stoličku? Aby si videla, čo robíme? Tak si to zober. No poď sem. No, učešeme miminku. Ty už sa učešeš? A týmto? Teraz natáčaš, či iba oxiduješ? No nie je dobré, aby sa natáčalo. Toto nebude pekná spomienka. Dobre, ale počkaj. Prv zoberieme tu na vlásky, aby sme vedeli, že týchto sa nemáme dotýkať. Tieto sú pekné, veľké, jak princeznovské, takže tie necháme tak, dobre? Toto? Dobre, ale začneme tu, hej? Tak čo mám robiť? Dobre, toto. Počkaj. No, to je čo? Hej, ešte keby si tak stala v kľude, aby som aj vedela, čo robím. No. Aby si nedopadla, takže budeš vyzerať jak vyskúvaný pudlik. No, nevadí. Prečo nechce niečo robiť? Lebo malo strihať ofinu a miesto toho ju celú vystrihal. Konečne je dorastli vlasy na dievčatko. Bože, koľko vlasov. Toto ti netreba, ale môžem ti dať taký sprej. Chceš? Dobre. Ale potom ťa musím učesať, aby som videla, hej? Nie, nečešeme sa. Dobre, ukáž. Zavrieme očka. Tak. Minulka, ale ja nevidím, čo robím. Tak, toto je pekné princeznovské. No. Tak, môže byť? Si spokojná? Nie? Ešte treba? Tak, ešte trošku máme dať? Tak, ešte toto. No, tam sú vystrihané vlásky. No, to dáme potom preč. Počkaj, ešte toto. A dáme potom novú tetovačku? Nechceš ďalšiu tetovačku? Dobre, potom ešte nastriekame kus. Tak. Tak, toto už nepôjde do očí. Dobre, toto je už vzadu. Toto už je vzadu. Dobre. No. A už len učesať a nasprejovať. Počkaj. Už netreba nič strihať? Ešte dáme sprej? Už máš ostrihané? Hej, ešte ti padá? Dobre. O chvíľočku aj nastriekame. No, hrnček. A čo s ním?
lásky. No a je to? No to už je všetko. Mám. Tak.